Ahojte, moje meno je Dru a vítajte v vo... kecacom líčiacom videu. Ja tu mám niekoľko až tvorek s poznávkami, to znamená, že Dru si pre vás určite pripravila nejaké košky. V týchto videách vždy rozprávam na nejakú tému s tým, že sa snažím nekomentovať to, čo robím, čo sa týka make-upu pre ľudí, ktorí si to video pustia do pozadia, aby ich to nevyrušovalo. Pokiaľ vás zaujíma to, čo budem líčiť, tak sa musíte asi na video aj pozerať. Rovno sa teda aj začnem líčiť a budem teda počas toho rozprávať. Dnešnú uh, tému, ktorú som si teda vybrala, sú tzv. OG Influencery. OG je Original Gang. Označuje sa v podstate tak, um, ako keby naozaj dinosaury beauty community celosvetovo známej a beauty community, ktorá v podstate začala naozaj tak na YouTube, že 2014, 2015, keď mnoho ľudí, teda najmä týchto zahraničných s tutoriálmi začalo a v podstate sa postupne teda prepracovali úplne, že na, na veľké mená. Je to obdobie, kedy som aj ja v podstate začala na YouTube pozerať tutoriály a kedy mi mnohí títo vlastne známi ľudia tak prišli k srdcu, pretože som ich vlastne vtedy sledovala. A ja som občas sa vyjadrovala k ich škandálom aj u seba na YouTube Aha, pokračovala v sérii zahraničný rybníček, ktorú tak nazval Ondrej Bortel. Netuším ináč, či to on ešte stále robí, tento zahraničný rybníček. Celkovo myslím, že mi toho žiadne video od neho nevyskočilo. A samozrejme, že keď tu boli také tie najväčšie kauzy v tejto komunite, tak to mnoho ľudí zaujímalo, aj vy ste to veľmi chválili, vždy tie videá, ale postupne asi tým, že som sa začala viacej uberať skincare svetom, tak o to prestal byť záujem, preto som aj prestala tie videá robiť. Teraz ste sa ma po dlhej dobe na to pýtali, že čo je tam vlastne nové, ja som niečo zdelala aj na Instagrame, znovu ste sa ohlasili, že hej, druh, počuj, ako, že tak dlho nebol zahraničný rybriče, rybniček, čo je z tým, tak som spela, že dobre, pre tých, koho to zaujíma, tak to spravím. Budete to mať ročnú rekapituláciu a koho to nezaujíma, tak vlastne vás to ani nemusí až nejako tak vyrušovať, že by som robila tieto videá príliš často, si myslím. Takže snáď vyhoviem týmto všetkým. Dnes budeme rozoberať mená, ktoré teda najmä ozreli svetlo slávy približne teda v tých rokoch 2015. Zaujímavé, a koľký z vás ste už vtedy nejako sledovali YouTube a sledovali týchto ľudí, ale tak predpokladám, že keď pozeráte toto video, asi áno, lebo ináč vám tieto mená, že absolútne podľa mňa asi nič nebudú hovoriť. To 2015 bol úplne iný, čo sa týka influencerov a spoluprác, než je dnes. Vtedy naozaj to boli ľudia, ktorí natáčali pomaly vo svojej kuchyni, obývačke, hej, iba s nejakým jednoduchým svetlom z lampy, boli naozaj autentickí, zamilovali sme si ich a v podstate vďaka nám rástli a sú tam, kde sú. Bohatí, zabezpečení. No samozrejme, na týchto prvých influencerov sme sa vlastne aj mnohí dozvedeli a naučili, čo to o nejakom sponzorstve, marketingu a tak ďalej, lebo naozaj, že tí influencery veľa, veľa zarábali vlastne z ich zľavových kódov, čo sa veľmi dlho nevedelo, že oni z toho vôbec majú províziu. Cela sa to vlastne volá affiliate marketing alebo teda affiliate spolupráce. Buď to znamená teda to, že vy dostanete od danej značky zľavový kód, z ktorého máte proviziu, ale pozor, neznamená to, že každý zľavový kód uh, od každého influencera je s províziou pre toho influencera. Niekedy sa naozaj stáva, uh, že značka dá proste zľavový kód influencerovi len tak a influencer z neho nič nemá. Ja to tak mám s mnohými značkami a ja mám naozaj províziu s minima zľavových kódov, ktoré mám. Vám v Amerike si nemyslím, že to tam takto funguje. Ja si myslím, že tam väčšinou asi, keď uvidíte od niekoho a hlavne od týchto veľkých zľavových kód, tak podľa mňa s určitosťou je to s províziou pre nich. Alebo ešte mohli zarábať cez províziu z liniek. Keď umiestnili odkazy na spomínané produkty pod videom, tak niekedy proste tieto odkazy ako keby niesli v sebe proviziu pre toho influencera. To znamená, ak teda človek na ne klikol a cez ne nakúpil, tak influencer dostal nejakú proviziu. O tomto sa tiež veľmi, veľmi dlho nevedelo. Keď to nejako prepuklo, tak mnoho ľudí bolo vlastne naštvaných na influencerov, že to nepriznávali. I keď zrovna toto mi príde také tieto linky, že v podstate pre zákazníka a to nič neznamená. Áno, on klikne na link, jemu môže byť úplne jedno, že vlastne z toho dostáva ten influencer nejakú províziu. Vlastne jeho to nič nestojí. Hej, iba klikne na link. Nie to, že musí niekam zadávať kód a tak ďalej. Preto aj tieto veľké mená sa tak chytili a vlastne naozaj sa stali extrémne bohatými, možno až milionármi, si dovolím povedať. Pretože všetci to boli ľudia, ktorí natáčali proste, ako som spomenula, v tej ich obývačke. Bola to ako keby toť suseda odvedla, spolužiačka zo základnej školy, tá čašnička, ktorú pozná z tej kaviarni a tak ďalej. Áno, obyčajnú ľudia, ku ktorým sme vedeli vzhliadať, vedeli sme sa vcítiť do ich kože a tak sme ich teda pozorovali, podporovali, nakupovali všetko, čo nám odporúčali a vzhliadali sme k ním. V tej dobe, v tom približne 2015, aj tých kozmetických značiek nebolo toľko ako teraz. Ja neviem, či si to pamätáte, ale aj na Slovensku, veď to bol taký problém tu niečo vôbec zohnať a tak sme sa tešili, keď ja neviem, nejaké dobré značky prišli na Beauty Bay uh, alebo Fantastic obidve britské značky, že jej, tak už keď je to v Anglicku, tak nejakým spôsobom a to budeme schopní si objednať a príde to k nám. Tuto sme mali na Slovensku dva veľké e-shopy s kozmetikou a pomaly nič iné, takže naozaj vtedy tých značiek nebolo veľa. Pre tie značky promo cez influencerov znamenalo veľa. A hovorím o tomto všetkom preto, aby ste možno viaci pochopili kontext, ako to teda kedysi fungovalo a bude vám to podľa mňa možno dávať trošku väčší

Myslím si, že v tej dobe sa aj značky, aj influencery učili, ako vlastne tieto spolupráce fungujú a čo všetko sa dá a na čom všetkom sa dá vlastne zarobiť. No a vtedy aj akákoľvek spolupráca znamenala veľa. Hej, to boli veci, o ktorých sa celosvetovo vedelo, mali sme prehľad, nejaký influencer mal spoluprácu s nejakou značkou v rámci toho, že, dajme tomu, vyrobili spolu nejakú paletku alebo nejaký produkt, to boli veľké veci, proste o tom všetci vedeli, všetci sme na to čakali. A v tej dobe naozaj, že jeden dosť taký veľký hra ktorého som teda ja veľmi rada pozerala, alebo respektíve ktorú. Je to moje guilty pleasure do dnešného dňa je Jacqueline Hill. Je to guilty pleasure, pretože táto ženska mi v podstate nič nedáva. Každé jedno video od nej, ktoré si aktuálne pozriem, je to v podstate iba žrúd mojho času. Niečo na nej je, že si skutočne skoro každé video pozriem, veľmi, veľmi málo videí od nej takých, ktoré som preskočila. Neviem, či tu ešte mám niekoho takého, ale pritom ju v podstate nemusím. Pritom jej neverím. Nechcela by som byť jej kamarátka, ale niečo Mám potrebu proste videa od nej pozerať. Máte to aj vy s niekým. A čo ma teda dostalo, bolo, že nedávno vydala video, kde hovorila o tom, že ide zatvárať jej značky. A to som vtedy kúkala, že no tak mám dosť. Ja som si myslela, že naozaj tá ženská nabrala niekde trošku seba reflexie, aby som vás možno trošku uviedla do problematiky. Tak uh, Jacqueline Hill medzi časom vytvorila dve svoje značky. Jacqueline Roxanne a Cozy, čo teda bola značka šperkov. Cozy bola značka, kde ste teda mohli kúpiť pohodlné veci, hej, deky, župany, čo tam mali ponožky, domáce veci na oblečenie, v ktorých sa máte cítiť pohodlne. Áno, okrem nich ešte dá sa povedať, že by mala mať svoju značku kozmetiky, Jacqueline Hill Cosmetics ktorá však neskôr sa prišlo na to, že nie je jej, ale vlastníkom je tam niekto úplne iný, ale k tomu sa možno dostane trošku neskôr. Nedávno vydala video, že teda tieto dve značky zatvára. S tým, že ako keby už neprinášajú radosť a že ona má byť známa kozmetikou a nie dekami a šperkami. Teda zistila, že ako keby nemajú tieto značky pre ňu zmysel. A v tom videu povedala toľko, že už mám pocit, že naozaj aj pre jej nových fanúšikov alebo mnohých slepých skalných fanúšikov to už bolo cez čiaru a bolo to, že dosť. S týmito jej značkami sa viažu aj niektoré kauzy, o ktorých neviem, či viete, ale teda vám ich sem priblížim, lebo je to veľmi dôležité život to dôležité. Predtým, než ale sa budeme venovať Jacqueline, tak by som vám chcela asi porozprávať o Morphy, pretože táto značka v veľkej miere môže za to, kde je Jacqueline dnes a má vplyv aj na druhé meno, o ktorom tu dnes budem hovoriť a to je James Charles. Značka Morphe začali v roku 2008 ako značka štecov. Hej, oni začali v malom s dvomi majiteľmi, ktorí dá sa povedať, že nemali s kozmetikou nič spoločné, ani sa v nej nevyznali. Bola to značka známa z kozmetických veľtrhov, hej, čiže kde idú rôzne značky a hľadajú distribútorov a snažia sa dostať nejaké povedomie. Neskôr uh, si Morphy všimli, že nejaká iná značka na tomto kozmetickom trhu oslovuje influencerov a začali to trošku viacej pozorovať a zistili, že táto nejaká iná značka, to nevieme ktorá, vo veľkom začala využívať teda influencer marketing a Morphy v tom videli budúcnosť. Oni boli v podstate private label značka. Private label znamená to, že vy si nájdete nejakého dodávateľa produktov, ktorý vám umožní si na ich produkt ty uh, nalepiť vaše logo a predávate ten istý produkt, tú istú formuláciu, ako má ten daný dodávateľ, len pod svojou značkou, hej. Ináč akože takýchto značiek uh, v podstate môže byť aj 5 naraz. Väčšinou, čo sa tam zmení pri starostlivosti o pledie, je parfumácia, hej, aby to malo nejakú signifikantnú parfumáciu a možno zmenia jednu, dve zložky, aby kvázi naozaj, že to zloženie nebolo úplne úplne rovnaké. Pri dekoratívnej kozmetike to, to môže byť nejaký oteň, farba, alebo neviem zloženie, tieňov, v paletke a tak ďalej. Tá daná značka nemá kontrolu nad výrobou a dá sa povedať, že teda nie je to ich originálny nejaký nápad to, čo v podstate prezentuje, pretože bere produkty, ktoré sú už vlastne hotové. Toto sa veľmi dlho Morphine nevedelo, lebo zrazu sa uh, oni začali teda objavovať na rôznych týchto YouTube kanáloch všetci morfy promovali, uh, hovorili, že aké je to top kozmetika. Aj, ľudia to aj kupovali, lebo proste to tak brali, však odporúčajú to influenceri, nie, asi je to dobré. Morphy bola naozaj jedna z prvých značiek, ktorá teda ponúkala tieto affiliate kódy pre influencerov, z ktorých mali províziu, čiže influencery dobre zarábali, preto na Morphy skladali v tých recenziách oldie, hej, a bola to pomaly druhá svetená voda pre nás. No až potom v roku 2016 vyšlo video od jednej kočky Stephanie Nicole. Ja by som sa veľmi čudovala, keby ju tu niekto z vás poznal. Svetu ukázala, že Morphy je teda private label a krásne tam porovnávala proste štece Morphy a paletky Morphy s so značkou Crown, ktorá fungovala taktiež ako dodávateľ. Niekto, cez koho ste si mohli teda objednať produkty na private label. Tie produkty, štece aj paletky boli že identické, len teda dajme tomu Morphy tam nepoužili zrkadlo na paletke, trošku si prehádzali inak tiene, ale ináč však, keď si sa na to pozreli, to bolo to isté. Podľa mňa akože bolo viacero značiek, ktoré takto fungovali, podľa mňa BH Cosmetics Cosmetics. So, sú ďalší takí, hej, a tiež podľa mňa m, v tej dobe urobili sľubnú kariéru, ináč tiež mám chuť niekedy urobiť video, len to teda opäť vyžaduje trošku viacej poznámkovania o značkách, ktoré takto fičali kedysi a vlastne už sa zrušili, už neexistujú, zbankrotovali a tak ďalej. Neviem, či by vás to trošku zaujímalo, takáto história, že naozaj na čo sme tak fičali v tom roku 2015 a kde sú tie značky teraz a naozaj, že respektíve mnohé z nich už ani nefungujú. No ale každopádne aj tieto informácie mnohí ľudí teda od kupovania Morphy neodradili a Morphe naozaj veľmi stúpala na, stúpalo na sláve. Boli teda samozrejme tu isté mena influencerov, ktorí teda Morphe promovali, s ktorými neskôr Morphe urobilo spolupráce a bola to teda napríklad Jacqueline Hill, James Charles. Jacqueline bola, ak sa nemýlim, prvá ktorá urobila paletku v spolupráci s Morphe a to bol, že brutálny celosvetový hit z tej paletky sa predalo 1 milión kusov. To je podľa mňa úplne nepredstaviteľné. Ja som pozerala, že tá paletka tuším stála nejakých 39 dolárov alebo tak nejako. A ja neviem, uh, aké bývajú zmluvy v takýchto prípadov, že nikto si dá robiť paletku, ale už aj len keby ona dostala z tých predaných kusov 10%, tak Wow. <laughs> keď si zoberieme druhý extrém, Nikki Tutorials, čo mala paletku z Too Faced, kde ju vlastne teda s mluvou úplne že ošidili a postavili zmluvu tak, že dostala tuším fixnú sumu 50 tisíc a vôbec nemala vlastne percentá za predaj a tie paletky sa tiež predali kvanta po celom svete. Ona by z toho mala taký zárobok, ale proste v tomto naozaj Too Faced ošidili a chudátko tým, že nevedela, nevyznala sa, tak na tú zmluvu pristúpila. No už tak ľutuje to, ale nevedela ja sa neč, ani nečudujem, ja sa v biznise tiež nepohybujem a podľa mňa mňa by tiež veľmi ľahko niekto nachytal, lebo no nevyznám sa. A hlavne som naivná, hej. Po celosvetovom úspechu Jacqueline Hill Palette tiež aj iné značky vlastne videli, že ako veľmi takto vedia influencerov využiť a že aký dobrý predajný materiál to je. Táto je paletka mala tiež nejaké kauzy, ale to som vám rozoberala v nejakých minulých videách, to akože sa mi naozaj tu nechce tým zdržovať, v podstate sme sa stále nedostali k podstate, o čom toto video má byť. V 2018 urobili s Jacqueline takú kolekciu, že The Vault, to malo tiež uh, svoje kauzy. Kedy už trošku sa začala naštrbovať dôvera voči značke Morphe, aj Jacqueline ako takej, ale stále to bolo len také, že dobre, naštrbili sme nejakú tú dôveru, ale ľudia kupovali, kupovali, kupovali. Toto v podľa mňa bolo veľmi dobre premyslené, lebo to boli 4 paletky, z čoho každá mala ako keby trošku inú farebnú kombináciu, bola inak farebne orientovaná, veľmi pekný nápad. A neviem presne v ktorom roku spravili paletku, neviem či to tiež nebolo 2018, alebo 2019 s Jamesom Charlesom. Tá paletka taktiež zažala obrovský úspech a ona bola podľa mňa dobre koncipovaná, ale jej problém bol, že bola obrovská. Na to reflektovali tým spôsobom, že my sme vás vypočuli a priniesli sme teraz tú istú paletku, len v menšom vydaní, aby teda akože bola skladnejšia a všetci na to kúkali, že OK, čiže ja som si teraz kúpil nejakú obrovskú kravu, áno, pomaly vo formáte obrazu, môžem si to zavesiť, túto počítač hej, ja sa tak toho malovať. Oni na základe spätnej väzby od fanúšikov sa rozhodli vydať neskôr túto paletku len ako akože všetci na to kúkali čo, čiže teraz si mám kúpiť tú istú paletku. Prečo? To tie všetci kúkali na to, že okej, okay, že to bol dosť taký čudný krok od Morphy a myslím, že tá malá paletka ani nemala už taký úspech. Potom sa stal vlastne Dramagedon Free, myslím, to som túto kauzu tiež pokryla na YouTube. A na základe toho veľa ľudí začalo nemať rado Morphy a proste hovorili, že pokiaľ Morphy bude podporovať Charles sa či Jeffreyho, bla bla že nebudú kupovať Morphy, tak teda Morphy zo svojej stránky Jamesa vlastne zrušilo, neskôr myslím, že aj Jeffreyho. Neviem, v ktorom roku Morphy pootváral aj fyzické butiky po Amerike, aj myslím, že v Kanade v obchodných centrách a v týchto butikoch a neskôr už aj na stránke oni mali aj iné značky, nie len Morphe, mali napríklad Jeffrey Star Cosmetics. No v roku 2019 vznikla potom taká divízia ako keby Forma Brands sa to volá a oni chceli byť materskou firmou, spoločnosťou pre rôzne iné značky, chceli zoskupovať značky. Máte to, keď sa povie, že nezávislá značka, to znamená, že naozaj tá značka existuje sama ako nejaká svoja entita a nie pod nejakým korporátom. Jeden z najväčších kozmetických korporátov je vlastne L'Oreal, druhý je Estée Lauder, ktorí majú pod sebou neskutočne veľa značiek, možno nie až do takých výšín, ale niečo na ten štýl chceli teda urobiť aj Forma Brands a teda mali pod sebou Morphe, neskôr Morphe 2, myslím, že je Morphe Skincare alebo niečo také. No a mali tam potom aj Jacqueline Hill Cosmetics, Playa Beauty, myslím, že vlasová značka, Lipstick Queen. Morphe to stále v podstate existuje. Podľa mňa je to veľmi taký zvláštny pokus o návrat medzi influencerov, lebo tá značka sa tvári veľmi tak akože čisto. Mne to proste pripomína, keď som robila 10 rokov dozadu Mary Kay a oni mali takú tú ako keby kolekciu Mary Kay at Play a to bolo presne myslené na mladých ľudí a to boli tiež také tie obaly, že ako keby sa nevedeli možno dobre nájsť, neviem. A toto Morphe tu mi tiež tak príde, že také, také, taký flop to bol, že nikoho to nejako nezaujíma Malo nikto sa to nepýtal, nemám pocit, že by to vôbec bolo nejaké úspešné, ale dobré. Neskôr mali pokusy tam zaradiť aj väčšie značky ako Bad Habit, R.E.M. Beauty a tak ďalej, ale to všetko nejako nevyšlo. No a minulý rok sa stalo to, že Morphy sa dal do bankrotu a z ničoho nič zo dňa na deň pozatvárenie nespočetne veľa pobočiek fyzických obchodov a neviem, či nie všetky. A to bolo brutálne, pretože tí zamestnanci o ničom nevedeli. Oni zo dňa na deň ostali bez práce. Ja už neviem, či Morphy proste vyplatil nejaké odstupné. Um, naozaj nepoznám som tomto americký zákonník práce, že jak to proste funguje. Ale ak sa nemili, myslím, že aj oni majú uh, takéto povinnosti, čo sa odstupného týka a tak. Aha, vtedy viem, že veľmi veľa zamestnancov Morphy dávalo na TikTok, že nám nedorazil tovar. My tu máme poloprázdne regály, nikto nevie, čo sa deje. Management im povie jeden deň to, druhý deň to a proste, ja neviem, do týždňa zrazu zavrú pobočku. Nie je to pekné, ale tak biznis nie je pekný. Niekto iný teda odkúpil v podstate Forma Brands. A títo druhí majiteľia sa vyjadrili, že pre nich bude primárny cieľ nejako obnoviť ten úspech Morphy a celkovo ich fungovanie a mnohé tie menšie poznačky nie sú ich prioritou, vrátanie Jacqueline Hill Cosmetics. Takže tam sa ako keby by trošku tak, že čaká, že čo bude. Môžeme vidieť, že čo môže vlastne spôsobiť to, pokiaľ je značka príliš orientovaná na influencerov a v podstate influencery, keď vyniesli túto značku. Môžu za jej úspech, influencery môžu aj za jej pád. V momente, keď proste tu bol nejaký problém s influencermi, hej, James Charles a tak ďalej, tak to veľmi ovplyvnilo tú značku, lebo naozaj ľudia si povedia, tak ja nebudem podporovať Jamesa Charlesa, James Charles podporuje Morphy, tým pádom nebudem kupovať Morphy. Akože dnes má naozaj, že tá sila internetu, hlasu na internete obrovskú váhu. Oni, čo sa týka všetkých tých paletiek a toho všetkého, čo vymýšľali, tak oni ako keby boli jeden, kr jeden krok vpred, druhý krok vzad, jeden krok vpred, druhý krok vzad. Proste ak nejakú paletku dobrú uh, spravili, tak ako keby ďalšia, aha, ďalšia nejaká spolupráca alebo paletka bola úplne že zlá. A čo sa... Týka toho private label, ináč ono to podľa mňa akože nie je zle, ja to úplne chápem, a najmä keď značka začína, že možno keď nevie, nevie sa pohybovať v tomto biznise, že si radšej nájde niekoho, kto už v podstate hot, má hotové produkty a iba na to nalepí svoje meno. A áno, a keď je značka úspešnejšia, tak už možno má aj kontakty a proste vie pracovať na vlastných formuláciách. Ja si inak myslím, že toto bol aj prípad Morphy, že oni neskôr mm, už si formulovali sami hej tie veci. Jacqueline Hill naozaj vďaka Morphy dosť teda vystúpila do popredia a teda ona dosť morfy aj preslávila. Ona teda toho narováši mala od začiatku veľa. Vždy, keď bol nejaký prúser s nejakou paletkou alebo s nejakou spoluprácou, ktorú mala s nejakou značkou, sa vyhovárala, prišla vždy na kameru, robila nejaké video, kde proste mohli za to, ja neviem, pomaly kozmonauti vo vesmíre, len nie ona. A nejakým spôsobom, aj pre mňa záhadným, jej to vždy prešlo a ľudia stále jej produkty kupujú. Vec, na ktorú sme všetci čakali a bola aj vlastná značka, lebo ona o nej hovorila, myslím, že už od roku 2014, že už sa teda chystá a stále, stála nič, až teda v jedného dňa. Ja už ani neviem, kedy to bolo. Prišla teda s kolekciou, myslím, že 18 rúžov, ktoré boli všetky v nude o tieňoch, o ktorých do dnešného dňa tvrdí, že to v živote žiadna na značka neurobila. Takýto um, launch. Celé to je prezentačné video, bolo podľa mňa veľmi zlé. Ona sedela 3 km od kamery, ukazovala tam svočená na ruke. Pri tých nude o, tieňoch, to z také dialky ani nebolo vidieť. No a potom, keď tí ľudia dostali tie rúže a našli v tom všelijaké metalové častice a nejaké divné predmety ako guličky, čo nikto nevedel, čo je chlpy a podobne, tak vznikol tzv. lipstick gate, to riešil celý internet, písali o tom, ja už neviem aké články, že proste influencerka prišla s vlastnou značkou a úplne, že rúže asi aké svet nevidel. No a samozrejme tiež potom prišla pred kameru a mohli za to všetci len nie ona. Ona sa potom dlhšie neukazovala a potom teda prišla s tým, že dobre, poučila sa z vlastných chýb a teda teraz akože ide pracovať ďalej na Jacqueline Hill Cosmetics a že už to bude všetko dobré. Ona vtedy aj zmenila logo. Áno, odtedy akože všetky produkty, ktoré nejako uviedla, boli také, že OK, ako človek z toho nespadol na zadok, ale už to nebol ani nejaký extrémny prúser, ani podľa nejakých recenzií to nebol prúser. Všetci sme si žili svoje životy, Jacqueline Hill vydávala svoje produkty. Vtipné bolo na tom to, že ona stále o tejto značke hovorila, že je to rodina malá firma, hej. Keď minulý rok Morphe sa dali do bankrotu, tak uh, vlastne veľmi veľa informácií a dokumentov okolo toho bankrotu sú verejné. A na základe týchto verejných dokumentov ľudia prišli na to, že uh, Jacqueline Hill Cosmetics je vlastne na, vlastne touto Forma Brands, uh, pod ktorým je teda morphy a vlastne Mor tí majiteľi je Morphe, vlastnili tú forma brands. A všetci boli z toho, že aha, takže to je tá rodina firma, hej, že obrovský, neviem, tiež koľko miliónový celosvetový kozmetický biznis. To povedali taký marketing ako Boris Kolar, že sme rodina, ale nie ako že v málom rodine ale vo veľkom. Čím viac žije na deti, tým lepšie. No, a Jacqueline vlastne uh, bola uvedená ako contributor v, v, týchto dokumentoch, čo sa týka teda Jacqueline Hill Cosmetics. To znamená, že ona ako keby poskytla svoju tvár, svoje meno tejto tejto značke, ale teda nie je majiteľom, hej. Ja si to predstavím tak, že ona si sadne asi s nejakým tým týmom, čo sú teda ľudia z Morphy, sadnú si niečo povyberujú s tým, že ona tam má nejaké slovo. Oh hej, možno nejakého otenia jedno s druhým, alebo si povie koľko odtieniu, a to je tak všetko, hej, určite uh, nemá hlavné slovo, čo sa týka formulácií a ťažko povedať, že či vlastne Forma Brands uh, Jacqueline Cosmetics vlastnými od začiatku, alebo či to možno až nejako sa udialo o tom prúsere s tými rúžmi, tým, že ona mala veľmi dobré vzťahy s Morfy, že či jej možno v tomto ponúkli nejakú pomocnú ruku, že tak hej, vieš čo, urobme to nejako spolu a, a bude to dobré. Ťažko povedať, do toho už my nevidíme. Keď teda prišla s tým, s tým Jacqueline Roxanne Jewelry, tak ako ľudia na to kúkali, že no však dobré, akože nikto si to nepýtal, nikomu šperky nechybali, ale tak dobré, Jacqueline mala asi potrebu si nejaký biznis. Jedného dňa tá mala šperk, ktorý totálne že okopíroval jednu, jednu menšiu dizajnerku, od ktorej kedysi dávno, dávno Jacqueline vlastne tiež sama nosila ten istý náhrdelník. Ešte ju aj podporovala, hej, že ju myslím, že označovala v príspevkoch a tak. Jacqueline sa vtedy k tomu tak vyjadrila, že, že tie šperky majú byť vlastne inšpirované jej kolekciu šperkov. Áno, čiže e, iným spôsobom povedala, moje šperky vlastne kopírujem, <laughs> e, dizajny už čo doma vlastne mám, hej, čiže to je strašne zbytočná značka. <laughs> Nech sa na mňa nikto nehnevá. No a s touto značkou mala aj pluser v tom ohľade, že mnohí ľudia sa stiažovali na to, že v podstate im tie veci černali a že mali z toho alergie, pričom Jacqueline zase o tom hovorila, že, že tam využila najkvalitnejšie materiály a že je to úplne super, neviem čo, že on. Že ona sama nemá alergiu proste na, na tej kovy a ináč je alergická. Ona vie strašne dobre predávať, hej, ona je úplný selsák. Ona potom teda neskôr založila značku Kozy a hneď vo videu, kde teda ju uviedla, dostala niekoľko komentárov, že prečo si zvolila také meno, aké si zvolila, lebo už existuje jedna značka od inej youtuberky a tá značka sa volala Everything Cozy. Rovnako sa to písalo, len sa to inak vyslovovalo, teda uh, Jacqueline mala cozy a kočka, druhá tá youtuberka, ona sa volala Kaylin, neviem aká, ale je teda kanadianka, tak ona Everything's mala Everything's Cause. Mala ľudí teda sa pýtalo Jacqueline, že ako halo, prečo si si prosím sa zvoliť skoro taký podobný názov. A ona ešte navyše v tom videu povedala na začiatku niečo v tom zmysle, že ani si neviete predstaviť, aké je to veľmi ťažké nájsť meno pre značku, lebo že všetko už je zobraté a, a že pomaly vymyslené slova, ktoré neexistujú, teda už boli akože zadané alebo ako existujúce a že naozaj mala problém teda niečo nájsť a že zrazu kouzí, teda jej našlo ako voľné. Všetci kúkali na to, že ok, tak tebe čo sa pokazil Google, <laughs> alebo čo, že proste je nenašlo tú značku tej kanadianky. Jacqueline sa k tomuto nikdy nevyjadrila. Tá kanadianka, ona urobila video, že vlastne musí teraz urobiť rebranding, to znamená, musí teda premenovať svoju značku aj logo jedno s druhým, pretože jej to vlastne pokazí uh, vyhľadávanie ľudia, keď začnú na Google vyhľadávať Everything's Goes, tak uh, by im vlastne vyhľadalo Jacqueline značku Cozy a tým pádom v podstate táto baba by prichádzala o zákazníkov, hej. Tým, že Jacqueline je väčší youtuber, uh, má oveľa viacej followerov, tak pravdepodobne by tá jej stránka Jacqueline bola viac vyhľadávaná ako tejto babi, tej kanadianky. Hej. Takže ona sama hovorila, že áno, v tomto urobila chybu, že si neurobila trademark, a uh, respektíve teda ochranu známku na ten názov, ale proste, že stálo to veľa peňazí jedno s druhým a že vraj. To aj funguje nejako tak, že keby si ona urobila ochranu známku v Kanade, tak v US, by si stále ten názov mohol niekto zobrať, že ako keby tá ochranná známka platí len pre tú danú krajinu a pokiaľ by chcela tú ochrannú známku používať v inej krajine, musela by si kúpiť uh, trademark tam a to je akože extrémne veľa peňazí. takže ja sa nečudem, že do toho nešla a navyše tiež hovorila, že nechce to ani riešiť nejako legálne, lebo proste vie, že by asi by prehrala znovu peniaze tak bolo to celé také smutné, že ona urobila video kde sa k tejto situácii vyjadrovala. Bola z toho nešťastná, že vlastne ona na, na tom uh, Everything's Go spracovala už x rokov a proste tak teraz príde niekto, že ok ja si beriem ten názov, ale hovorila tak sama uznala, že áno, nedá sa s tým nič robiť. Legálne to je, morálne to nie je, ale žiaľ, no to je proste biznis, hej. E, povedala tam, že ona sama ešte písala na Instagram tohto kouzí. Ešte úplne, že vraj, keď nebolo urobené ani to video od Jacqueline, že je to vôbec je značka, tak ona písala, že či s ním môžu zmeniť meno, lebo proste ona už teda dlhšie existuje s týmto jej názvom a že by to mohlo ľudí pliesť a tak. A tuším aj táto kanadianka tam mala v portfóliu pod touto značkou proste tiež nejaké deky alebo niečo takéto, alebo nejaké ponožky. Nikto z Jacqueline'inho týmu na tú správu neodpovedal, takže úplne zignorovali, hej, a teda neskôr tu, je značku tak či tak uviedli. Čiže už táto značka od začiatku ako keby mala takú horkú príchuť u mnohých ľudí, lebo to tak brali, že Jacqueline si tu zoberie nejaký názov, vôbec sa neviedrila k tomu, že je tu iná youtuberka s podobným názvom a proste ako, že ha, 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 poďme zarábať a ňuňuškárske deky, ktoré asi pochádzali z nejakých asi rúžových merino oviec alebo čo proste predávala, ja neviem či nie, je, za nejakých 120 dolárov, hej že extrém naozaj, že luxus. Sama Jacqueline má ochranu známku na všetku je kozmetiku, na Jacqueline Roxanne, na, ja neviem, Jacqueline Hill, meno, bože naozaj, že tých ochranných známok má veľa, akože v Amerike je toto veľmi bežná praxi, tieto ochranné známky robiť, pokiaľ chcete proste mať nejaký biznis, ale nedal si ochranu známku na toto kouzi. Ako je to veľmi zvláštne. Prečo? No a teraz, ako urobila video o tom, že zatvára teda tieto svoje dve značky, veľa ľudí to extrémne naštvalo, pretože tak si zoberte, hej, že ani nie je rok dozadu. Urobi značku Cozy. Ani sa nevyjadri proste k tejto youtuberke, zoberie jej meno, vysmeje sa jej do ksichtu, hej, henta chudátku baba teraz musí proste na novo platiť si proste logo, rebranding jedno s druhým a Jacqueline za rok príde s tým, že aj ja tú značku zatváram. Teda druhú značku, ktorú zatvára je tá je šperkárska značka a dôvodom malo byť to, že už jej tieto značky nerobia radosť, že ona zistila, že ju nerobí šťastnou byť manažerom a vlastníkom značky, lebo že stála na nejakých meetingoch a ona chce kreovať veci. Nebaví ju to zabalí biznis, dovidenia. A na, na konci videa sa vyjadrila k tomu, že čo bude sa Jacqueline Hill Cosmetics sama netuší. Tým, že vieme, uh, že ona nevlastní Jacqueline Hill Cosmetics, že ona tam figuruje len ako v podstate ako keby prenájomca k ksichtu, mená, hej, a možno nejakých rozhodovacích častí, že nechcem tmavo červenú, ale bledočervenú. O to ani neovplyvní, čo s tou značkou bude, ale k tomuto sa nikdy ona nevyjadrila, že teda vlastne nevlastní Jacqueline Hill Cosmetics. Je to rodina firma. Títo ľudia si trošku žijú v takej svojej bublinke a všetko mám dojem, že úplne, že zveličujú a vidia realitu úplne inak. A celé to video iba ospravňovala svoje rozhodnutia. Nie to, čo všetko zlyhalo, ako sa správa k svojim sledovateľom. A z celého tohto videa to tak znelo, že vec, ktorú najviac vo svojom živote lutuje je to, že sa nevenovala viacej Jacqueline Hill Cosmetics, ale že si založila tieto dve ďalšie značky. Celkovo si v tomto videu veľmi protirečím. Povedala pri hociakom uvádzaní akých produktov, že na tomto som robila x rokov a teraz povedala, no pre Jacqueline Hill Cosmetics som v podstate robila len to najnutnejšie a to nevyhnutné a lutuje, že teda ona nebola akože viacej zahrnutá. Ja na to nemám slov. V celom tom videu len spomína niečo s peniazmi, hej, že kedy si nemala peniazy a peniaze, a ako ona snívala o tom, že dňa nebude mať vlastnú kozmetickú značku a bude mať tie peniaze. Že ona nezatvorila tie značky z dôvodu toho, že by jej nezarábali, alebo že nie je to otázka peniazy, ale skôr toho, že jej nerobili radosť. si mi, ktorý normálny človek by zatvoril značku, ktorá profituje? a zarába. Nikto. Ak ti nejaká značka profituje, dobre tebe nerobí radosť, no tak ju deleguj proste na niekoho iného, kto sa ti o ňu bude starať, alebo ju predám. Ale keďže asi nie je profitujúca, tak ani nezarába a tým pádom by ju nemohla ani predať, lebo nikto by nemal o ňu záujem. Ja si myslím, že ona veľmi pumpovala peniaze z Jacqueline Hill Cosmetics a celkovo z Morphe do týchto dvoch značiek a teraz naozaj, že keď to nejde, tak akož vidí, že hm, tak je asi problém a hovorila, že v podstate si založila tie značky kvôli tomu, lebo že sa to tak má robiť, áno. Lebo všetci youtuberi a majú YouTube, sú slávni, majú spolupráce a potom si založia vlastné značky, hej. A tak to teda je. Podľa mňa je veľmi veľa youtuberov, ktorí aj nemajú vlastné značky, alebo majú veľmi malé značky. A mnohí tí youtuberi ale stále robia YouTube, alebo stále robia recenzia, stále robia proste to, čo ich predtým bavilo, aj popri tom, že majú svoje značky. Tiež to Jacqueline, ona ako keby v momente, ako si založila tie vlastné značky, prestala robiť recenzia, prestala vlastne robiť to, prečo ľudia sledovali, hej. A furt len riešila to, že že ona na to nemá chuť a nemá na to čas a, a neviem čo no. A to je potom taká škoda, že my ako sledovatelia sme ju sledovali z nejakého dôvodu ona zrazu, keď je slávna, prestane mať vlastne na nás nasledovateľov na jej dolár čas. Vôbec nám neprináša nejaký obsah. veľmi často aj spomína to, že bola na Food Stamps kedysi. To je nejaký benefičný štátny program v Amerike. Keď ste finančne na tom tak zle, že si proste nemôžete dovoliť ani nejaké poriadne jedlo, tak sa môžete zahlásiť o tieto food stamps a v podstate budete zo štátu dostávať nejaké dávky na teda akože kvalitné jedlo, he, oni to nejak takto nazvali. No a samozrejme, tiež sú tam určité pravidlá, že oni nedávajú tieto food stamps hoci komu. A do týchto podmienok uh, prináleží váš mesačný plat a tam je, tuším, neviem či nie, plat, že menej ako 2500 dolárov mesačne. No a Jacqueline Hill stále hovorí o tom, že ona keď pracovala kedysi v Mac, že vtedy bola na týchto food stamps, čo však nie je možné, pretože ľudia keď si to porovnali, koľko v tej danej dobe ponúkal Mac za jej pozíciu, alebo v tej danej pozícii koľko mohla zarábať, tak v podstate zarábala nejakých 3500-4000 dolarov mesačne, čiže nemohla nikdy sa dať do toho programu na food stamps a pokiaľ jej partner, jej bývalý manžel mal tiež nejakú prácu, tak neexistuje, aby mohla dostaviť food stamps, čiže sa jedna o jedno veľké klamstvo z jej strany aby pôsobila, že si bola tá chudobná a dostala sa teraz na vrchol, aby bola ako keby bližšie k nám, k tým obyčajným ľuďom. Je to veľmi mrzuté, keď niekto musí v takýchto veciach klamať. Ako som hovorila, že celé to video spomínala veľmi peniaze. Nemala peniaze a nie je to o peniaze, ha a proste morálke viacej ako peniaze. A všimnite si, že väčšinou človek, keď má niečo, nejakú vlastnosť, za ktorú sa možno trošku hambí, alebo nechce, aby na ňu ostatní prišli, je to jeho slabá stránka. Naopak veľa o tejto veci hovorí, alebo veľa hovorí o tom, že mu to vadí na druhých ľuďoch a že on taký nie je. A práve, že väčšinou ten človek taký je. Keď niekto takto extrémne spomína peniaze, hej, že toto nie je o peniazoch, nemala som peniaze, pochádzam z chudobnej ro rodiny, bola som chudobná. Pravdepodobne to o peniazoch je. Cez tieto slova sa ten človek nás snaží presv presvedčiť, že, že. Ale morálka je viacej, ja nie som zapredaná. Kedy Jacqueline um, celkovo predstavila to kozi a tam prišli tieto veci, tak sa zrazu ozvala uh, Marlina Stell, ktorá je zakladateľka uh, značky Makeup Geek, ktorá žiaľ teda už tiež neexistuje. Marlina sa týmto rozhodla porozprávať svoju skúsenosť teda s Jacqueline, pretože Jacqueline ešte dávno pred Morphy mala mať spoluprácu a paletku s Makeup Geek. Toto som vám tiež už rozoberala v niektorých videách. Pokiaľ nepoznáte Marlínu, ona na YouTube je cca od roku 2008 a Makeup Geek založila v roku 2011. Marlina sa s Jacqueline nejako dali proste tiež dokopy. Marlina ju brala za kamarátku a neskôr boli teda dohodnuté tiež na v spoločnej paletke, to bolo ešte dávno pred Morphe. Celá táto spolupráca bola pre Jacqueline veľmi taká jednoduchá, nekomplikovaná, pretože oni v klasika chceli v podstate, že spraviť všetko, že Jacqueline naozaj mala rozhodnúť iba o konkrétnych tieňoch, no a že Jacqueline, že vraj pracovala na tom tým štýlom, že povedala Marlene alebo teda tam nejakej tej osobe z Makeup Up Geek, že mám takýto a takýto tieň z tejto, z tejto značky a že urobte niečo podobné, ale teda aby to nebola tá istá kopia, hej, že aby, aby, sme nekopírovali. Čiže tu môžeme vidieť ten istý štýl práce, ako vlastne mala s tými šperkami, čo teda povedala, že, že tie šperky sú, sú vlastne ako keby inšpirácia jej šperkami, hej, ktoré už doma má, takže proste toto dievča očividne nie je veľmi kreatívne, alebo by že celkovo tam veľmi dlho trvalo od nej dostať odpovede, ale tak to už je také nepodstatné. Marlina to stále tak brala, že veď ona tú spoluprácu chce, že však tým, že sa ešte poznajú, že sú kamošky, tak určite od toho proste neupustí, čiže ani netrvala na tom, aby Jacqueline tú zmluvu podpísala a proste keď sa Marlin niekto pýtal, že uh, môžeme teda zadať do výroby tejto tiene, tak Marlene povedala, pokiaľ sú Jacqueline odsúhlasené, áno môžeme, aj teda bez zmluvy, i keď akože už vtedy jej to hovorili, že to nie je dobrý nápad, ale Marlene proste bola tiež žiaľ asi naivná a Jacqueline verila, hovorím, akože to úplne, aké by som seba samu počula. Tie prišli, hej, Marlina poslala Jacqueline fotky jedno s druhým, Jacqueline nadšená, že stále sa tvárila, že proste ona do tej spolupráce chce ísť za jedno s druhým. A nakoniec sa stalo, keď teda tie tie prišli, že Jacqueline povedala, že ona sa na toto spoluprácu necíti, že má toho teraz veľa a že to nebude stíhať. A teraz Makeup Geek ostal s krabicami Jacqueline iných tieňov, teda hej, ktoré povyberala do tej paletky. Bez zmluvy, hej, proste naobjednávaný tovar, zo spolupráce nič, tak akože ona vtedy kúkala, že to čo má byť. Jednalo sa o teda strašný podraz zo strany Jacqueline, ale akože, keď si to tak zoberieme z biznis hľadiska, v podstate neurobila nič zle, lebo nemala zmluvu, takže mohla si odstúpiť od zmluvy, respektíve ani od žiadnej zmluvy neodstúpila, ale teda nebolo to morálne, najmä teda keď sa poznali dobre a, a, Marlina ju brala, že sme kamošky, že veď čo nie. No a Marlina hovorila, že, že oni chceli veľmi dobre za to zaplatiť, že si nemyslí, že by to bola otázka peňazí, že prečo sa rozhodla do toho neísť. Proste k tomuto sa Jacqueline nikdy nevyjadrila a nikto nikdy nevieme, asi ani nezistíme, že aký boli dôvod, že teda vlastne o tejto spolupráce Jacqueline odstúpila. Keďže mala tie produkty na sklade 8 mesiacov, to už je dosť dlhá doba, tak nevedela nejako čo s tým, tak v podstate, že mnohé tie produkty potom ponúkali vlastne ako monotíne a oni pracovali vtedy aj s Many MUA, tak ten už vraj si zobral nejaké dva do jeho paletky a tak ďalej a v podstate hovorila Marlina, že ešte stále teraz v roku, neviem či 2021 ona musela Makeup Geek zavrieť hovorila, že ešte stále mala proste niektoré tie a tiene od Jacqueline. Čo ju ešte dosť na Jacqueline teda akož naštvalo a dorazilo, bolo vlastne to, že ona chcela Jacqueline veľmi pomôcť začať jej značku, lebo proste Marlina je taká, že ona podporuje ženy v biznise a aj keď to bere, že dobre, tak bude to síce možno konkurencia aj s tým spôsobom, ale keď proste videla, že baba je šikovná, že prečo by som jej nepomohla a ona ju sama vodila po rôznych labákoch, dodávateľoch, dávala aj kontakty, že sú naozaj veci, ktoré proste si každý musí nejako sám vyzistiť, chodiť na takéto biznis stretnutia. Marlina je v tomto veľmi, veľmi, veľmi pomohla. A čo bolo ešte horšie, že vlastne Jacqueline do týchto mnohých labákov týmto dodávateľom uh, neskôr doviedla vlastne Lindu uh, majiteľku Morphy. Hej, takže to bola ozaj taká dosť zrada. No, ale podľa mňa tam muselo ísť asi o cenu. Ja si myslím, že asi z Morphy je ponúkli proste niečo lukratívnejšie. Očividne Jacqueline je ten typ, ktorý pôjde proste po čo najvýhodnejšom obchode pre ňu. Z Morphy je proste ponúkli niečo lukratívnejšie, prečo sa ona rozhodla ísť do morfia a vlastne Marlinu takto podrazila. Keď to Marlina nejako chcela riešiť alebo sa aj pýtala na tie veci, tak vlastne Jacqueline Hill blokla. No a Marlina hovorila, že ona bola veľmi dlho ticho, lebo takto brala, že čo to bude riešiť a proste by to ľudia považovali, že, že chce len si získať nové predaje značky a že si to vymyslela. Tak ona hovorila, že to neriešila, ale že proste keď uh, Jacqueline toto isté urobila vlastne tej kanadianke, tej Kaylin, čo mala tú značku z to Everything Coast, tak Marlena hovorila, že no. Že, že už dosť, že, že toto už bol pre ňu preliatý pohár kedy vlastne zopakovala to isté len niekomu inému a preto sa rozhodla teda prehovoriť nahlas do toho ešte prišla aj majiteľka Gerard Cosmetics a hovorila, že tiež je v jej záujme sa trošku viacej vyjadriť k Jacqueline a k jej skúsenosti s ňou pretože Jacqueline to bol úplne, úplne pred všetkým mala vlastne s Gerard Cosmetics iba nejakú takú spoluprácu, že Gerard Cosmetics predával myslím, že nejaké dva rúže, ktoré akože Jacqueline kvázi s nimi akože no, nadizajnovala alebo navrhla hej, tiež to len bolo o tom, že asi povedala, že takéto farby nalepte tam moje meno a predáme to, hej. Tam sa potom stala jedna taká vec, že veľmi nešťastne táto majiteľka Gerard Cosmetics raz proste s menu MUA raz večer pozerali recenzie na Gerard Cosmetics a jedna youtuberka bola taká veľmi ostrá v tej recenzii ale naozaj, že veľmi nepríjemne tú recenziu podávala, samozrejme v negatívnom zmysle. Na táto majiteľka Žera Cosmetics tam povedala, že she's the ugliest person, niečo v zmysle, že ona je úplne hrozná. Veľa ľudí to pochopilo ugly ako škaredý a vtedy akože to bolo úplne niečo hrozné, že si dovolila takúto vec povedať na tú youtuberku, ale ona hovorila, že ona to v podstate myslela tak, ako sa správala a ináč mimochodom tá youtuberka naozaj je hrozná, hej, ona poškodila viacerých youtuberov, nakoniec sa zistilo, že ona si strašne veľa vecí vymýšľala a proste, čiže nakoniec táto, táto aj mala pravdu. Jacqueline sa raz v tej dobe nejako vyjadrila, že ona už nemá záujem spolupracovať s Gerard Cosmetics, lebo morálka je pre ňu viac ako peniaze. V tej dobe, tým, že tých značiek bolo málo, ktoré spolupra spolupracovali s influencermi, influencerov veľkých bolo málo a fakt, že tí mali obrovskú moc vo svojich rukách a to, čo na značku povedalo, to vedelo ohromne mne ovplyvniť ich predaje a celkovo vnímanie to značky. A vtedy Gerard Cosmetics totiž veľmi pocitil, že toto Jacqueline povedala, že veraj interne sa tam tiež stalo niečo také, že ona si vypýtala, že veraj nejakých 250 tisíc za to, že uh, značka si ponechá meno na tých rúžoch, s čím značka nesúhlasila na základe toho vlastne Jacqueline urobila toto vyjadrenie. Čiže pre ľudí to znelo tak, že o, oh, morálka je viac ako peniaze, ale interne Jacqueline dala ponuku, ktorú Gerard Cosmetics neprijalo a očividne ju to naštvalo. Gerard hovorila, že ešte nejaké veci chce pozverejňovať teraz v najbližšej dobe. A hovorila, že ona už je teraz v takom štádiu, že je to jedno. Gerard Cosmetics neviem, či ešte funguje. Že ona v podstate nemá čo získať, nemá čo stratiť, hej, takže za to sa rozhodla už prehovoriť nahlas. A je to zaujímavé, koľko ľudí teraz voči tej Jacqueline sa ako keby odvážilo hovoriť, ktorí teda doteraz boli ticho. Ja mám dojem, že naozaj prvýkrát v živote sa môžeme baviť o tom, že či to tú babu už skutočne nepoloží, ako dobre, že ona má stále nejakých 6 miliónov odberateľov, stále má nejakých skôj, svojich skalných fanušikov, ale akože wow! toto už mi príde dosť sila, že v podstate sa takto odhaluje jej skutočný charakter a, a myslím, že sa aj hovorí, že vlastne peniaze ukážu tvoj charakter. Ja som ju vždy tak brala, že ju zmenila sláva, ale nemyslím si. Iba peniaze ukázali jej skutočný charakter a ona bola takáto sviňa vždy. Toľko asi k sage, Jacqueline. Dajte mi vedieť, čo si o tom myslíte. A ešte by som mohla teda v krátkosti povedať o Jamesovi, kde mám poznámky k Jamesovi. James je než niekto, koho ja som sledovala naozaj len okrajovo, lebo on mi nebol nikdy sympatický. Tým, že je to mladý chalanko, tak on už má trošku inú cieľovú skupinu, hej. A on prišiel aj tak dosť neskoro, čiže za to už asi mňa sa to nejako tak netýkalo. Pokiaľ ste nevedeli, tak v podstate on takú najväčšiu kauzu, čo mal, bolo, keď taty vyšla s videom, že James v podstate ide po heteromužoch, hej, James je gay, ale že on proste veľmi rád balí uh, hetero chlapov, čo samozrejme im potom nie je príjemné a najmä mladších, ale že naozaj nezletili, hej, že pomaly, že pod 18 rokov, 16 ročných a takto. James to sem priznal, že áno, jeho proste priťahujú mladší chlapci, no a potom niektorí aj, ale títo mladší chlapci vyšli s tým, že on si naozaj pýtal od nich nahé fotky cez telefón a čo. Internet jednu dobu bol z toho, že preboha, že nemôžeme tohto Jamesa Charlesa podporiť ale nejako sa internet z toho spametal, alebo sme zabudli, asi ja skôr myslím, že, že sme zabudli, ľudia majú veľmi krátkodobú pamätná a takéto činy môžeme to vidieť každé 4 roky pri voľbách, že ak si asi zabudáme, kto tu to toľké roky okrada štát a volíme si stále tých istých hajzlov, akože pre mňa nepochopiteľná vec, ale my ľudia sme v niektorých veciach strašne sprostí. Každopádne, Chalanko teda nedávno vyšlo so svojou značkou. Tá jeho značka tiež proste oni nej rozpráva už neviem ako strašne dlho. <laughs> A mnoho ľudí hovorilo, že, že či už nie je príliš neskoro, lebo tak James Charles má už asi tú najväčšiu slavu za sebou. Ale dobre, pravdepodobne tiež z nejakých interných informácií, čo trošku tak vieme. A tiež mu malo tú vlastnú značku robiť Morphy. Takže asi taký dosť podobný príklad ako Jacqueline Hill, ale pravdepodobne kvôli všetkým tým veciam, čo sa stalo s tým, že teda oslovila takto neplnoletých a maloletých a jedno s druhým, že vraj proste viacero uh, takýchto labakov, dodavateľov alebo značiek vlastne. Um, od neho upustilo a proste nechcelo s ním spolupracovať, tak naozaj asi preto to trvalo, aby proste si našiel sám nejakú firmu a tak. A veľmi dlho hovoril o tom, že prvý produkt, teda s ktorým vyjde, že nie je úplne asi štandardný, s ktorým by teda možno iné bežné značky vyšli. Najprve hovoril, že o, niečo takéto na našom trhu chýba alebo teda proste, že také produkty sú ale že nie je ich veľa, jedno s druhým hovoril, že sa jedná o strašne unikátne produkt. Tu značku mu trvalo teda e, dostať sem nejaké 4 roky. To je naozaj dosť taký podobný časový úsek ako Jacqueline e, a tá je značka. Keď teda uviedol, že čo to je zač, tak hovoril, že menil veľmi veľa labakov, lebo hľadal tú najlacnejšiu možnosť, aby sme to akože my teda mali ísť dostupné a za dobrý peniaz, haha, to bola podľa mňa strašne taká marketingová taktika. E, ďalej hovoril, že robil ešte nejaké zmeny na poslednú chvíľu e, tých produktov a že naozaj sú mega čerstvé. Až teda to, čo môžeme vidieť, že pomaly ešte pár týždňov dozadu proste dával robiť nejaké zmeny vo výrobe a tak, čo je tiež bobos, lebo produkt musí prejsť nejakými štandardnými testami, než sa vôbec dostane do predaja. Takže buď ak je to pravda, tak uh, urobil proste niečo nelegálne, ale skôr si všetci myslíme, že sa jedná zase o nejakú marketingovú taktiku, aby to znelo, že wow, ešte som prišiel na nejaké chyby v tých produktoch a robil som pre vás zmeny na poslednú chvíľu. On potom aj na kampáň pre túto jeho značku hľadal akože ľudí cez TikTok a hovoril, že hľada všetkých. Všetky rasy a všetky typy postáv, rôzne vekové kategórie, že aj babičky, že by bolo super, keby tam boli. No a nakoniec z toho zišlo to, že si tam vybral rôznych TikTok influencerov, ktorí všetci mali cez 100 tisíce sledovateľov, hej, takže Tieto mm. značko tú uviedol, mnohých ľudí veľmi šokovala cena poštovného, že extrémne do Kanady, do niektorých častí, myslím, že do Kanady, neviem, či to nie je až 55 dolárov, čo je fakt akože extrém. Na to, ako James hovoril, že sa má jednať o lacný produkt, tak tuším jedna farba, jeden ten paint, to som vlastne nepovedala, že on teda prvý produkt, ktorý uviedol, sú tzv. paints. Je to niečo takéto, zhodou hodou okolností ja mám veľmi podobný produkt teraz od Barry M, čiže môžete vidieť naozaj farbu, vyzerá to ako temperka. Kedy si tento typ produktu mali aj úplne iné značky, neviem, či P. Lewis, nie som si istá, či dokonca nie Mac. Neviem, či toto nemal aj Makeup Forever, House Labs, tým vyšli minulý rok, alebo tak nejako, značka Lady Gaga. Takže vôbec to nie je také originál, ale áno, je pravda, že nie je to úplne typický a štandardný produkt v portfóliách uh, kozmetických značiek. Myslím, že on má teda cenu za jednu túto tubu nejakých 14 dolárov alebo koľko, čiže fakt, že keď si zoberiete len 3, tak to nie je akože lacná záležitosť. Neviem, koľko stojí toto od Beriem, ale Beriem nie je lacná. Uh, Beriem je veľmi lacná značka, takže to nebude veľa. Potom tam ešte tuším štece a hubku v ponuke. Klasika hneď ako spustil web, tak uh, dva tých paintov čierny a hnedý sa vypredali že hneď a James už na to reagoval, že no ja som to tušil a že predobjednala som proste väčšie skladové zásoby, takže veľmi skoro doskladíme. Čiže podľa mňa blbosť proste on podľa mňa na tú stránku dal menšie kvantá, aby to teda zase vyvolalo to, že vypredalo sa to a teraz ľudia čakajú, hej, a zase sa jedná len o veľmi v podstate už taký viditeľný marketing. Na čo sa prišlo, je to, že červený paint má v sebe ingrediencie, ktoré americká FDA a neuznáva ako vhodné do použitia do oblasti očí. A značky, ak používajú proste tieto ingrediencie v červených otieňoch, tak to riešia tak, že napíšu to niekde na paletku alebo niekde proste uvedú hej, na ich e-shope, že, že táto farba je určená na telo a teda by ste ju nemali používať do oblasti očí alebo teda na vlastné riziko. Uh, Urban Decay mal takéto nie huda beauty, pretože ona to uviedla síce, ale bolo to niekde, že paletke a niekde tuším, keď ste rozobrali nejakú krabičku. Úplne to bolo veľmi, veľmi skryté, toto tvrdenie a ona za to išla na súd a myslím, že to je prehrala. Ale James Charles to nemá uvedené ani na e-shope, ani na obaloch. Čiže môže sa veľmi ľahko stať, že človek, ak toto nevie a dá to do okolia očí, tak akože nemusí sa stať nič, ale môžete mať z toho oči podráždené, pretože to sú veľmi silné pigmenty, ktoré ako keby farbia tú pokožku, že viete, že aj keď sa odličíte stala, ako keby máte jemne, to, jemne, tú kožu na to na viečka za Farbenu. Dá sa tomu vyhnúť tak, pokiaľ by použili karmín. Karmín je červené farbivo, ktoré pochádza z chrobačikov, tým pádom by tá značka nemohla byť už vegánska. Hej, takže je to také, že buď alebo. V čom James ide úplne, že cez čiaru je to, že než uviedol tieto jeho produkty, tak ich porozdával rôznym vizažistom, hej, ktorí aj teda líčia celebrity, s tým, že dobré, keď sa ti ten produkt bude páčiť, budem veľmi rád, ak to použiješ, ak proste mi dáš vedieť a, a tak ďalej. On teraz dosť žne na mena tých celebrít, ktoré líčili títo vizažisti. Predstavte si to, alebo aj vy, keď ste možno sa dávali líčiť ani ja na svadbu, na nejakú príležitosť, tak sadnete si a vy častokrát ani neriešite, čo vám proste ten vizažista dáva na ksit, alebo veľakrát ani možno neviete, hej, tak líčia vám oči, máte pritom zavreté oči a tak, alebo možno tie značky ani nepoznáte, hej, a proste idete a predstavte si, že zrazu nejakú vašu svadobnú fotku by nie, že ten vyzařista, ale značka nejaká použila, že Tuto, táto nevesta je nalíčená s našou očnou linkou. No ako by sa vám to páčilo? Asi veľmi nie. A on presne toto robí, že on povedal, že by on sa na tomto túr, mala urobenú linku s, moj s mojou temperkou, hej. A verila vím, že mala uh, nalíčené oči Nikým Mináš, tuším, a, ne a neviem kade kade Celebrity sa nemôžu takto používať. Hej, ako dobre, že to urobili ich výzažisti, ale proste on zašiel až tak ďaleko, že si normálne tie celebrity vytlačil, na ktorých všade použité, použitá jeho značka. On to normálne prikladá ako letáčik proste k tým jeho farbám, tak to mi príde úplný extrém, akože by som sa niečo tuvala, keby sa nejaká celebrita na to naštve a ho tiež proste dá za to na súd, lebo akože to je trošku reklama zadarmo, nie? No a ešte úplne takto v krátkosti by som sa mohla iba vyjadriť k Jeffreymu. On trošku tak odišiel z YouTube a našiel sa na TikToku celkovo všetci títo beauty gurus, ako sme ich my poznali z roku 2015. na tom YouTube už robia menej a menej a skôr sa všetci teda presúvajú na TikTok, ako keby našli znovu tú nejakú vášeň pre ten make-up a tak. Jediná, koho vidím, ktorá sa po dlhej pauze vrátila na scénu a že naozaj natáča, robí videa je Tati. Tati furt vidím, že robí nejaké recenzie jedno s druhým. Druhá vec je, že mňa to už nebaví pozerať, lebo už proste sa u mňa asi tá vášem pre dekoratívnu kozmetiku až tak trošku stratila tým, že áno, že líčím sa, dobre všetko je, je to sranda zabava, ale tým, že tých značiek toľko na trhu, ja už asi neviem byť nadšená pre ďalšiu paletku a pre ďalší make-up. Ja už začína byť normálne alergická na značku Catrice, lebo ja mám pocit, že Catrice rozpošle proste našim influencerom balíčky, ja si otvorím storky a v ten deň len tieto novinky Catrice a musíte ísť do DMK a teraz ukážem vám v DMK, kde tie novinky sú a proste každý len to Catrice, Catrice, Catrice a ja pozerám, že oč je táto paletka iná ako od ďalších stok, ktorý som už videl, ako ja už no... Normálne začína byť fakt alergická na Catrice. Asi momentálne na YouTube neviem, či máme také mená, ktoré by vedeli byť, že toto je nový Jeffrey a toto je nová Jacqueline hej, a toto je nový James Charles a tak ďalej na tom TikToku už je viac známejších mien v beauty komunite, ktoré sú fakt, že top top ja TikTok beauty nesledujem ja iba skôr takto z viem že nejaké meno, nejaká Mikaela nejaké meno Mikaela ona mala takúto kauzu s L'Oreal maskarou nedávno, kedy vlastne ukazovala maskaru potom si naniesla trsy, hej, niekde a strašne ukazovala, že ak je tá maskara super hej, tak to, to celý internet proste toto riešil tak ju evidujem, hej, asi skrz tento škandál. A potom evidujem ešte jednu takú blondínu. Ona urobila zase veľmi taký virálny trend s tým, že si namazáva make-up ako krem že si normálne dá, ona má vždy čelenku a proste dá si ten make-up úplne fakt ako takú nechutnú masku, ale nejako to vie tak zapracovať, že to v konečnom výsledku vyzerá super. Tieto dve evidujem a to sú naozaj, že vraj nejaké dve veľké mená na TikToku inak, akože nemám šajnu, proste mňa ten TikTok nebaví, akože až tak pozerať. Jeffrey ho skôr ako evidujem na YouTube je ako hostia v rôznych podcastoch, akože fakt, že za posledný rok on už v toľkých podcastoch bol a akože ja si raz za čas aj nejaký pustím, a aj keď ho nemusím až tak, tak je to podľa mňa veľmi zaujímavá osobnosť, taktože na počúvanie, na pozeranie, nie. On je možno tiež trochu taká moja guilty pleasure, že občas si ho tak pozriem, že čo má nové. I keď uh, jeho osoba do môjho života uh, je nulovým prínosom, ale tak prečo nie. A týmto sme sa teda trošku preniesli, takže do roku 2015 a do týchto veľkých mien, ktoré tu kedysi teda znamenali veľa, každé ich slovo bolo, že či si teda tú danú kozmetiku kúpim a tú danú paletku. Prepašte, ale musím sa vyjadriť aj k tomu líčeniu. Ja som dnes úplne z toho nadšená. Môžete mi napísať čokoľvek, hej, že je to príliš silné, neviem čo, ale mi sa to tak páči. A viete, čo ma najviac štve, že je toľko to hodín. Je to, idem rovno odličiť, hej, urobím si veľmi rýchlo s a za chvíľku pôjdem kojiť a spať. <lík> Toto je proste život, ale ja sa normálne neviem na tie oči nadívať Úplne je to pekné, aj keď som najprv tú paletku v duchu preklínala, že mi vôbec nešla tá modrá pekne rozteňovať, ale dobre to je. OK. Uh, už tu blabocem. Dúfam, že vás video bavilo. Uh, teším sa na diskusiu v komentároch a vidíme sa v nejakom ďalšom videu. Ahoj.